poslancov na rokovanie zastupiteľstva lemovali horiace sviečky. Horiace sviečky mali poslancom pred rokovaním zastupiteľstva pripomenúť, že rozhodujú o pochovaní kultúry v meste. Pre miliónové dlhy chce totiž novozvolený primátor na kultúre šetriť. Keď ja neurobím nápravu dneska, tak o mesiac, o dva, o tri urobia mi poriadok banky. Transfer z mesta každý rok klesá. Naše výkony stúpajú a transfer z mesta klesá. Za záchranu kultúry sa ale v meste spustila petícia. Podľa odporcov by schválením návrhu kultúrne stredisko prišlo o peniaze z grantov a to by ohrozilo existenciu 20 umeleckých súborov a medzinárodných festivalov. Nie je problém dotiahnuť Gota na námestie za peniaze, ale to nie je nami vytvorená kultúra, to je nami ťažko zaplatená kultúra. Návrh na zrušenie právnej subjektivity kultúrneho strediska nakoniec primátor stiahol a poslanci riaditeľa neodvolali. Šetreniu sa ale umelci nevyhnú, na prevádzku dostanú o 20% menej, ako žiadali. Obyvateľi ale dnešok považujú za úspech. Určite áno. Radšej nech sú deti tam, ako by mali robiť niečo iné. Som rád, že to tak dopadlo. Mne sa nebude rušiť. Kultúru sme symbolicky síce začali pochovávať, ale keďže sme o nej hovorili ako o mŕtvej, tak myslím si, že bude teraz veľmi dlho žiť v tomto meste. Regionálne štáby, Alenka Stanková, televízia Markíza.